Adriane, tak jaké máš teď pocity krátce po skončení 4. předkola? Tak určite je to super, že sme sa vrátili do tej série a že vlastne sme dneska zvíťazili a v tom predĺžení to bolo o nervy, ale konečne nám vyšla tá presilovka a dostali sme sa do vedenia a teraz je to 2-2 a ideme do Liberca, takže dúfam, že nám to vyjde. Po včerejším utkání panovalo zklamání z výsledku, ale pravděpodobně ne z výkonu. Co jste si říkali před dnešním utkáním, ve kterém jste museli zvítězit? Tak určite včera bola smola, že sme prehrali, lebo z môjho pohľadu sme boli o ten gól lepší za my, ale sme si povedali, že proste pokračujeme v tom, čom sme skončili a hrali sme super celý zápas a pretavilo sa to do víťazstva a vraciame tú sériu do Liberca, kde budeme chcieť naviazať na tento výkon, takže dúfajme, že sa nám to podarí. Dneska, ale i včera byla fantastická atmosféra na našem zimánku. Jak ty si užíval hrát před takhle plnými tribunami? Tak je to niečo úžasné. Vždycky tí ľudia hlavne doma pomôžu a ako hovorím, celý zápas nás podbudzovali a dávalo nám tom extra silu a keď sme v predĺžení rozhodli tým gólom, tak to bolo elektrizujúce, takže bolo to pre mňa niečo špeciálne. Když jsme u těch pochvál, jedna asi míří i do brankoviště k výkonům Dominika Pavláta. Tak určite od prvého zápasu v Domino podáva vynikajúce výkony a drží nás a sme za to veľmi radi a dúfame, že to bude pokračovať. Poslední otázka míří na úterní zápas v Liberci. Jak ty máš rád tyhle zápasy o všechno, kdy vítěz doopravdy bere vše? Tak určite je to niečo špeciálne, lebo proste nemôžete odtiaľ cúvnuť a viete, že buď vyhráte alebo prehráte. Ja sa na to pripravím ako na ďalší zápas a dúfam, že to zvládneme, lebo myslím si, že momentálne máme to momentum v sérii my. My tomu taky věříme. Adriáne, děkuju. Ďakujem.